A sme opäť v éteri. Rastio, môj kolega redaktor, ktorý samozrejme spolupracuje so mnou práve na tom, aby to, čo vám odovzdávame, malo nejaký obsah, aj keď v zásade ja som výstupná, nie kontrola, výstupný problém. Rastio, jak sa cítiš? Hej. Ešte to dohadujeme. Aha, dobre. Sanitka je tu, poďme si pozrieť aj výhľad tu odtiaľto. Samozrejme máme tu aj umelecké diela, máme tu námestie Slnečníc, ktoré je tam ďalej, čiže je veľmi pekne. Ja nevidím žiadny dážď, neviem, ak máte problém s týmto počasím, čiže pozdraviť by sme mali Lukáša Faba, Andreja Bizíka. Od Anky. Anka pozdravuje Lukáša Faba a ešte nejakého Bizíka, ak sa nemýlim. Dobre. Medzi tým nám spadla jedna guľa tuto z okraju, ale myslím, že je to úplne v poriadku, lebo tak to má byť. Áno. Krásne zapišťanie. Tam už ide sanitka blíka, ale myslím si, že to nie je nič hrozné, skôr sa len presúva a varuje, že pozor, hýbem sa. Pretože hýbe sa pomaličky. To by som, áno, bolo by to výborné dať priame vysielanie znútra, ale bohužiaľ to nie je možné, lebo ja mám na chrbte rúbsak, ktorý vysiela a s ním to nie je úplne jednoduché. A ja vám teraz ale predstavím, pozrite sa, toto je Miška, ktorá je tu s nami a nám pomáha, aby sme tento prenos mohli robiť tak, ako má byť. A samozrejme, toto je môj kolega Rastio, ktorý sa v tomto momente odhodlal, že sa vobchá do tej gule a bude to bez kamery, čiže snímať budem ja. Rastio nám potom samozrejme povie, aké to je. Toto je systém, ako vyťahujú guľu hore. Je to ťažké, chlapi? Dá sa to, no má to nejaký 40 kg, takéto niečo veľké. To je, neviem, či to je veľa alebo málo, ale je to 40. 40 je dobré číslo, lebo keď škrtneme 0, je to 4 a potom už len dáme G a vlastne úplne presne vieme, kde sme. podpísať. Aha, aký papier? Počkaj, to chcem vidieť. Podpísať papier, že tam ideš na vlastné riziko? Oh yeah. Ideme podpisovať papier, priatelia. Rastio podpíše papier, že si uvedomuje, že jeho mŕtvola bude vrátená späť do prilahlej rieky. Teraz vypli mi záber, pretože roztiahli tento slnečník. Tak. Rastio podpisuje, podpisuje. Tak. Slečna má aj vizuálnu pamäť. Výborné. Bude si ho pamätať. Rastio stúpa po schodoch. Vyzuť sa musí. Wow. Áno. Sme odtopánkovaní. A ideme hore. Nádhera. Rastio šliape po schodoch, ktoré znamenajú pád. Poďme na to, Rastio. Ja som dostal takýto krásny obal na mikrofón, lebo Vinčus, áno, Vinčus. Áno, je to ochrana proti mojim vetrom. Asi som si ich zastavil. Alebo nie. Tak, Rastio je pripravený, má príľbu. Pozrite sa, ako vyzerajú naše príľby. Čo tu je napísané? Oficiálny Facebook redaktor. Zdieľam zážitky cez 4G od Orangeu. Čo sa stane na festivale, nezostane na festivale. To je varovanie. Musíte si to uvedomiť, priatelia. V dnešnej dobe mobilných komunikácií a vlastne všetkých týchto mobilných riešení je evidentné, že takéto záznamy presiaknú. Napríklad ako teraz. My sme live streamovaní na internet a vy máte možnosť sledovať, čo sa tu práve na Pohode deje. A okrem toho máte možnosť pozdraviť svojich kamarátov, alebo viete čo? Keď máte chuť, tak ich môžete aj nepozdraviť. A to je teda zásadná rana. To asi nečakali. Ale v tejto guli môžu ísť dvaja naraz. A to už je veľmi zvláštne. Ak ústa opustí nejaká vnútrotelná tekutina, tak padá z hora priamo na človeka, ktorý sa nachádza dole. Veľmi dobre vymyslené. Tak sa mi to páči. Takzvané zdieľanie. No, nechajme to. Človek pripnutý. A otvorené oči. Nezatváraj, nech vidíš, kedy je hore a kedy dole. Wow. Je tam, myslím, chvíľka voľného pádu, že? Určite je. Super. No ja si myslím, že preťaženie je tam presne 4G, priatelia. Takže, aby sme boli tak nejak spojení aj s tým, čo tu promujeme, pravda? 20
Zatiaľ tu máme abstinentov, takže... Zatiaľ abstinenti, takže aj v tej guli asi nebude taký zápach. Menšie. Chápem, preťažene menšie, pretože sú to abstinenti. Rozumieme. Tak, a v tomto momente na mňa svieti toto slniečko, priatelia, takže ak frflete na nejaké počasie, tak nemáte prečo, lebo je to veľmi príjemné. Pocitová teplota 24 stupňov, reálna teplota, nemám šajnu, ale povedzme 24 stupňov. Takže toto, áno. Pohoda je rozľahlá, veľká, vzadu samozrejme vidíme Trenčín. Lieta tu aj lietadlo, pretože samozrejme sme na letisko a to sú také tie okružné výlety, kedy sa ľudia môžu pozrieť na to, ako vyzerá pohoda z hora. Pozrite sa, tam sa vyzliekla strička nejaká slečna. Neviem, či vidíte pri tých umeleckých dielách. A idú teraz tam niečo robiť. No, neviem čo. Asi idú niečo kopať. Počkajte, ale už sa pripravuje guľa pre nášho Rastia. Tak, nádhera. Môžem tam na chvíľu obchať hlavu? Tak takto to, priatelia, vyzerá v guli. Nechcete vyzerať, ako to vyzerá zvonku, teda vedieť, ako to vyzerá zvonku, pretože mi trčí iba zadok. Ale toto je pekné, farebné, wow, ozýva sa to. Naozaj veľmi pekné, no ale poďme na to. Pustíme sem Rastia. Rastie, ideš na to. Mal som ťa rád, si fajn chalan. Pozrite sa, ako tam skočil. Ako rybka. Rastie už vnikol do zorbingovej gule. Je to pevná gula, ono sa to zdá, že to je také na pláž na hádzanie, ale s týmto si hádzať, priatelia, asi by nikto nechcel. Veľmi pevné uchyty. Je to v poriadku materiál. Vidíte, ako sa mi prst ohýba? Nejde to. Absolútne nič. Farby zelená, červená, žltá. Dobre. Si ready, bro? No. Ideš na to. Dámy a páni. Raz to práve opustil našu gravitáciu, ale už samozrejme bolo naznačené, že na ňo pôsobí celý čas. Usmieva sa. Neviem, či to videl, lebo prilba mu spadla priamo na oči. Takže v tomto momente už sa odopína. Nádhera. Pozrite sa, ale sú to aj mamičky, keby ste niekto si mysleli, že pohoda je nepriateľská k deťom. Opak je pravdou. Pozrite, mamina, možno ešte aj tehotná, alebo nie, to neviem, ale ide s dieťaťom, dieťa vyzerá pokojne, kľudne, naozaj ten hluk, ktorý sa tvorí pri jednotlivých stageoch. Čau, Rastio, prepáč, ja som sa zakecal, aké to bolo? Paráda, no výborne, raste sa. Áno, počul som, áno. Rastie kričal, priatelia. Kričal veľa, ale rád, podľa mňa. Toto nebol krik strachu, ale radosti. Takže to je ono. Ty si ideš teraz vyskúšať túto gulu? Môže byť? Ja ťa neukecávam, ja sa ťa pýtam. Aha, ty ideš teraz. Počkaj. Chlapi, sorry, ja som sa zle postavil. Musím sa dostať von, díky. Ty si ideš skočiť? Áno. Či ideš byť hodený? Neviem, ako to funguje. Už si to niekedy skúšal? Ešte nie, prvýkrát to bude. No tak počkaj, spýtame sa túto Rastia. Rastio, aké to bolo? Porozprávaj. Fantastické, to by si mal každý skúsiť. Výborne. Priatelia, je to úplne jednoduché. Dole podpíšete 12 A4, potom pôjdete k notárovi, ktorý je krížom cez celý areál. Tam si to dáte overiť. Potom s týmto papierom stačí, ak zajdete tu na mestský úrad. Tento papier potom ukážete na vrátnici 1., 2., 3., aby to bolo verifikované na 3 miestach. A potom si môžete takto chytiť tú gulu. A zase ďalší deň môžete postupovať, lebo sa zoznamujete, lebo sa s tým, čo ten materiál zoznamujete. No a samozrejme výsledok je takýto. Vniknete do gule a ste vrhnutí dole. Výborné. No ja by som si to tiež rád vyskúšal, takže potom poprosím Rastia, aby ma natočil a ja sa skúsim vrhnúť do gule a uvidíme, ako to bude celé vyzerať. Takže máme niekoho na pozdrav? Martin Komorník a Lukáš Komorník. A to je také pekné meno, lebo to môže byť aj Lukáško Morník, pravda? Lukáško Morník a Martin Komorník. Pozdravujeme vás, niekto vás pozdravuje. Diana Kopčáková, toto je pozdrav pre teba, čusky. Pozdravujeme ťa z pohody. Máš sa dobre, Diana? Ja viem, že všetci si uvedomujete, že ja ju nepočujem, ale môžeme s ňou viesť taký fiktívny dialog. Ahoj Diana, ako sa máš? Čo máš nové?
Jedla si ráno? Česala si sa? Sprcha bola? Výborne, si v práci? To je škoda. Pozri, kde sme my. Vidíš to? Slnko, všetko, radary. Nádhera. Tam vzadu je stanové mestečko, ale pre dobrovoľníkov napríklad, čiže to je dobré miesto, pretože tam sú ľudia, ktorí sú voľní, ale dobre voľní, dobrovoľníci. Tam je hlavný stage, priatelia, ten vidíme pred sebou. No a samozrejme, tu za nami sa nachádza náš obľúbený Orange Stage. Ahoj, a ty ideš kam? Povedz mi. Idem toto vyskúšať, túto atrakciu. Ako sa volá táto atrakcia, prosím ťa? No, to neviem. Volá sa to Zorbing. No, dobre, tak už viem. A už si to videla, ako to vyzerá? Nebojíš sa toho? No, videla som to a tak uvidím, no. Trošku mám strach, ale tak hádam. Máš rada takéto adrenalíny? No, tak hej, treba vyskúšať. Výborne, fandíme. Dobre. Príjemný zážitok, ahoj. Takže priatelia, my sa budeme tešiť na vás v ďalšom vstupe, kedy si samozrejme dáme nejakú súťaž, budeme stavať stan, pôjdeme sa pozrieť možno do Toytojek, ale to asi nie, pretože ten zážitok jediný, ktorý sa tam dá zažiť, sa týmto spôsobom prenášať nedá, pre vás chvála Bohu, takže nezabudnite, zostaňte s nami, my sme 4G, všetci štyria. Priatelia, zostaňte s Orangeom, onedlho sme opäť pri vás. Do počutia, dovidenia.